Sme zistili, že polovicu vecí boli úplné zbytočnosti, vieš, mal som tam druhú príľbu, na čo? Tá reťaz už bola tak našponovaná, že na diaľnici v Rakúsku mi dvakrát padla. Čo poznám rekordmana na CB-vke 600, tak ten má nejakých 330 000 kilometrov. Nejaký Turek. Stále sme mali 17 rokov a sme bývali u mojej rodiny na východe a my sme tak trošku zabudli povedať, že ideme do Rumunska. A keď si v Rusku vegetarián, tak to sa môžeš hodiť sviniam asi, vieš, rovno. Ale sú aj horšie krajiny, toto si môžem hneď povedať. No. A potom sme chytili jednu skupinku, ktorá už dneska je 99% tej skupiny sú nebohí, alebo niektorí ešte sedia na doživote. Tak im rozkázal, že si musia všetci kúpiť motorky a v ten deň som za hodinu predal 20 motoriek, vysypali mi na stôl peniaze a odišli. Nemal som ani meno, ani príjmový doklad, len som mal zohnať 20 rovnakých motoriek. A takí sme boli stredobodom pozornosti, že večer sme sa trošku opili, tak sme trošku behali po schodoch na motorke a že vidíme, že motorka je na mieste. Havarovali ste, idem, pošleme auto, hovorím, nie, žerem na núg a fajčím. A prečo, však si verzete? Hovorím, dajte mi pokoj. A nakoniec ďakujeme Pánu Bohu, že Mišo Ferajn nejazdí na tanku.